A čujte nového videa a toto je deň prvý na mojom novom serveri, ktorý si teraz, na mojom novom svete, ktorý si teraz založím. Dáme tomu názov IT. Dáme si asi normálny. A ideme na to. Divný není, ale normálny. Ale tak poďme si naťažiť drevo. Mojou prvou úlohou je v tomto dni alebo v druhom nájsť aj železo. Dám si tišie, lebo to tu strašne učí. Nájsť železo alebo bolo by dobré aj diamanty, ale najskôr musím naťažiť drevo. Čiže to je asi nejaký vysoký strom, ne? Nezasávam. Ak chcem dosiahnuť 100 odberateľov, tak prosím klikajte na odber dole. Lebo fakt by som to chcel dosiahnuť. To čo je? To som v živote nevidel. To je prasa? Ten crafting tady môžeme rovno aj sticky. Dáme. Odcraftíme základnú. Ja by som necraftil iba krompáč a na čo ostatné veci. Netreba k ničomu. Crafting table si nechám. A ideme... Kam? Možno loďku by sme mohli urobiť, ale na čo asi. A ideme hľadať. Chcem sa dostať z tohto biomu, lebo ma to tu ako sa nebaví. Asi vykraftíme loďku. Čakajte, kde je tá loď? Kým to ja nájdem. Nie? No tak ja som loďik, ty vole. Vykáceme, ale teraz ideme sa dostať preč z tohto biomu, lebo to už leze na nervy v tomto biome. Kam nejaké auto ide vonku, neviem či to budete počuť, ale vás. Ne, prečo sú tu tie ľadové biomy? Ja si idem zabíjať tieto čierne ovce, lebo chcem pomôcť. A, nejaká kejvka, že by? Nie, to je iba taký prechod. Jednej strany na druhú. Nee, kámo. Možno sa na mňa pripojí aj môj brat, práve jak ste mohli vidieť, ale neviem. Asi ne, to v druhom dni, tak vtedy môžeme. A najskôr si tu naťažíme kamenné veci. A to je k ničomu. Á, železo, ja už si tak milím uhlie so železom. Počkaj, skôr ten krompáč. 2 meč, 1 taký. Ideme to ťažiť. Chcel by som si v tomto akože aj dom spraviť proste, len postaviť, len neviem, či bolo toľko. A potom píšte do komentárov, že koľko chcete, aby tieto diely mali proste koľko, aby tieto diely mali proste. Ja už som taký za toto, že ja už ani normálne hovorím. A? No tak tam je creeper, skúsim ísť za ním. No tak, super. Ešte, že nerachol. No čo ešte odrobím. Jakže ho nevie trafiť? Obral mi kámo, super. To je Enderman. Tu je zombík. Doriti, skeleton, doriti. Poviete si, ja som v Minecrafte, je to pravda. Hovorte si to, koľko chcete, lebo je to pravda. Neviem skoro o Minecrafte skoro nič, ale čo už. Fú, že to už neskočím. Lebo toto sa mi najviac stáva, že ja nevyskočím len taký ľahký skok. Možno tu do tejto kejvky by som išiel, len tam sa mi už nechce. Ale viete čo, ja vykraftím tú loď. Čakaj, dáme si nájsť to.
traveného krompáča. Ty čo, nemám toľko dreva? Ja už ani neviem. Prepáčte, že neviem vôbec nič, lebo ja už som tak dlho nehral Minecraft, že už mi to leze na nervy. To už je jedno, ale aspoň si vykraftíme sekeru. Nemám kameň, proste. Ja som múdry, tak nič tak nevykraftíme. Čakaj, musím si vypiesť tu koľko sugarcane, to čo tu prišla vykryca. No poďme to preč. By som bol už celkom šťastný. Či ho nájdeme? To asi ne. Spravíme pec. Ja nemám styky, preto to nemôžem vykraftiť. Nie kamene mám. Počkaj, tak vykraftíme toto a ešte pec. Jedna pec. Kde som dal tú pec? Vypečujeme si toto. Počkaj, nebudem meniať uhlie, vypečujeme týmto. Nečakám, kým sa to vypečie. Čo by som tam mohol dať ďalej? Jedno. Počkáme. Sa kúkneme, že či tu niečo není. Ne, nevyzerá to tak. Konečne sa to šmyká asi, pretože som na lade. To zeberem. Ideme. Prečo? To som vyhodil? Ja ne, ja som to povedal, tak ja som lodík. A mne naštvete? Bro. Červené oči. No ja mám malého hápok, ja sa s tebou zahrávať nejdem. Najem sa. Zabijem prasa. Čo to je, kamo? Ani neviem, čo to je. Kamo, prečo som v takomto blbom svete? To je, kamo. Čo už je nová verzia Minecraft, ty vole, som ho tak dlho nehral? Asi hej, keď... No ideme do tohto biomu, lebo tam na tom lade to moc dobre nevyzerá. Počkaj, tu som bol. Tak domov, to ja som skydol. Tam nič nevidím, či je tam nejdem. Moja taktika do Minecraftu, keď niečo nevidím, tak tam nejdem. Ani tam nevidíme, ale kúkneme. Kúkneme, čo to je. No. To je iba tráva. Vôbec nemusel ísť. Čiže odtiaľ to ideme preč. Ktorým smerom som to išiel? Alebo ne, ja mám... Čo tu je? Neviem, to je iba tá huba, či čo. Ne, už slnko zapadá. Ne. Kámo, ne. No tak ja som kúpil. Jediné, čo mi ostáva, je sa zahrabať. Ešte sa tu zahrabeme. To je proste najlepšie. Seba si dáme pec. Dobre, a počkaj, kde je tá pec? Tu. A čím som to týmto? Toto si vypečieme zatiaľ. No už tu je nejaký skeleton. Možno počujem. Hádam, nesýva do mňa. Ideš do mňa, bro? No ten už krompač už došlo, tak to podpálím. Čo už? Hej, ja tu vidím. A toto je koniec dnešného videa.
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel. La vida es un carrusel.